Spray patternu. Dobre. Spray pattern. Čo je to spray pattern? Tí, ktorí to nevedia, tak vám to ukážem. Je k tomu taká mapka. Je k tomu taká mapka. Volá sa, že... Momentík. Tak sa nevolá. Nevolá sa, že momentík. Volá sa, že... Volá sa, že I'm Help Training Map a niečo. Ja ju teraz spustím. Áno, áno. Jasné, tam chalani tam o ten rank vôbec nejde. To je bullshit proste tam. Vôbec. Rank nemá nič spoločné s reálnym skillom. Ak dlho hrám CS-ko? No, 5 rokov aktívne. Akože fakt, že aktívne. Dobre, tá mapa s tým patternom, ja to vysvetlím celé, aby ste mali jasno do konca života, hej. Prečo je to bullshit? Že ten človek, čo to povedal, je to proste bullshit. Toto je pattern. Pattern je v pohodce... Dávda? Bože, čo kok tam dneska? Bože, úplne som dneska vyhypovaný. A vychalani, čo? Vy ste ma dobehli, ty vole, ešte z oného? To ešte boli tí vole... Tito. To ma dobehli ešte z minulé mapy. Šmejdi. Pattern je v podstate pohyb, ktorý by ste mali robiť, aby to strelalo presne rovno. Toto je pattern. Napríklad, počkajte, Dual Berettas, Tech 9, Negev, Negev. Na čom je Negev? Na čom je pattern na Negev? Čo ste normálny? USP. Pattern na USPčko. To nemyslíte vážne. Ty kokos. Bože, ľudia. No, toto je pattern na AKčko. Hej. Ty vole. Tak to hej. Tak to už sú iné veci toto, keď už takéto veci tu sú. Pattern je... Počkajte, ja tam tichšie, nech to nehučí, ak sproste. No. Toto je pattern. Ja ho neviem. Je mi to úplne toto na hovno. Vôbec neviem, ako to pattern vyzerá. Ale je to, že vraj, takto. Dobre. Neviem. No, úžasná. Ačkajte. Ja si tam takto. Sečiť jedna a dám si, že... SV Infinite Ammo, že 2. Hej, skúsime to znova. Ešte raz. Takto, ačkajte. Dodola, doľava, doprava, dodola. Veľmi teda máme. Takto. Mám jeden zábojov. Pohode. Prečo to je bullshit? Áno, takto to funguje, naozaj. Keď budete robiť tento chalani dokonalý pohyb, tento, tak naozaj tí náboje budú takto. Naozaj. Takto tak bude. Výborná vec však. Dobre. A teraz reálna situácia. Koľkokrát za zápas fulaučite? Asi dosť, že? No, tak dosť. Dobre. A koľkokrát za ten fulaut dokážete robiť pattern? Koľko to trvá? Budeme počítať, hej? Raz, dva, tri, štyri. 4 sekundy to trvá. Koľkokrát stojí osoba na mieste? Ešte stojí. Dokonca ešte stojí. Hej, stojí. Vôbec sa nehybe. Takto stojí a nehybe sa. A vy pustíte full out a budete robiť pattern. Respektíve ten pohyb. Koľkokrát to budete robiť? Napíšte mi do komentárov, to by som chcel. Akože ja sa s vami nehádam ani nič, hej, teraz vám to iba vysvetľujem. Len tak akože z vašeho pohľadu, koľko si myslíte, že koľkokrát za zápas stihnete urobiť pattern. Respektíve ten pohyb myškou tak, aby tie gulky išli presne do jedného tohto geniálneho miesta. Povedzte mi. Naozaj si počkám na tú odpoveď, to by ma strašne zaujímalo. Teraz sa netvarím, že viem viac. Nula. Presne tak. Nula. Presne, chalani, tak. Absolútne ani jeden jediný, no možno, jeden jediný krát, lenže to musíte byť idiot, pretože ten typek stojí, tak mu namierim na hlavu a vystrelím jeden náboj. Na čo som preboha full outil. Ani jeden...
9. Ani jeden jediný krát nevystrelíte patternom na protihráča. Poprvé, modelová situácia. Sleduje proti vám hráč, napríklad na les dvojke. Hej. Teraz, ten hráč stojí, tu má hlavu, počkajte, my si nakreslíme si protivníka, dobre? Nakreslíme si protivníka. Tu by mala byť hlava, tu je hlava. Tu je hlava. Tu je hlava, hej. Tu má telo. Zajebím si. Takto. Keď stojíte oproti stene, tak toto je presne výška hlavy, toto. Toto miesto je výška hlavy, tu máte hlavu. Vaša kamera, ktorú vidíte, to, čo teraz vidíme, tento obraz môj, hej, tak kameru máte v zbrani. Kameru máte niekde tu. Hej, tu, niekde v brade, tu. Preto veľmi veľa prípadoch ľudia stoja za niečím a myslia si, že ich nie vidno, ale trčí vám hlava. Preto sa veľmi veľa ľudí pozerá do zeme, aby vám hlava nebola vidno, pretože vlastne vtedy sa z takéto pozície dívate takto. A tá hlava vám vlastne nevidno. Keď sa dívate do spodu, tak vlastne vás nevidno. A tá hlava, šírka postavy je odtiaľto sem, ako dva tieto štvorce. A tu je hlava, lenže tá hlava končí tu. Lenže tu máte kameru. Tu je kamera. Tu končí hlava, tu je kamera. Takže vlastne tá hlava je vyššie. Teraz. Koľkokrát za ten zápas, to sme si už povedali, koľkokrát za ten zápas sa stane to, že proti vám stojí typek a ešte vy potrebujete streliť presne dokonalým patternom 30 nábojov. Tento. Naozaj si myslíte, že dokážete namieriť presne na hlavu a pustiť brutálny pattern, ktorý 159 nábojmi pôjde presne, ako napríklad vysvetlíte mi, na čo vám je z Negevu pattern na 150 nábojov. Na 100 nábojov. Tak vy ste teda 100 nábojov a budete dúfať, že na tyku 0,1 to trafí jedným nábojom? Nie. A preto je pattern bullshit. Vy ten pattern nemáte šancu udržať. Nemáte šancu udržať a hlavne ten pattern, tá z logického hľadiska, hej, zapojíme spolu hlavu, chalani. Ako pattern udržíš, keď niekto beží? Toto by ma zaujímalo. Ako udržíš pattern, keď niekto beží? Doprava napríklad. Hej, typek beží doprava. A ty teraz urobíš pattern. Počkajte. Hej, typek beží doprava. A ako urobíš pattern? Toto mi vysvetlite. Aká tam je kurva logika? Jak trafíš patternom týpka, ktorý beží, a ešte popri pôjdeš, skáče. Týpek skáče, ako urobíš pattern. Alebo strieľaš patternom, a týpek si čupie, no si v prdeli, nemáš šancu, absolútne. No vymaš hru, kompletka, nemáš šancu, čo urobiť. Pretože nemáš absolútne žiadnu možnosť pattern využiť. Viete, ako sa strieľa? Normálne, reálne, skutočne, ako sa drží. Freiberg ani Getright nerobia pattern. Freiberg a Getright robia troška pohyb doľava. Tento pohyb robia. Tento dodola a tento doľava. Toto už nerobia. To neviem, kto to povedal. Freiberg to vysvetloval, ja som to počul, ako to vysvetloval. A môžem vám povedať, že to nerobia. Oni robia toto. Takto sa ovládá. Teraz vám ukážem reálne, ako sa ovládá full out na 30 nábojov. Hej. Jak sa to volá? Clear? Aha, clear the calls. Takto. Dobre. Ja si dám ešte toto. To bolo SV show. Dokonca. Dáme si, že tam, že 15, hej. Tam, že 15, dáme si, že SV show do ryti. Show. Kokos mantáve, decko som. No, konečne. Dobre. Teraz. Takto. Dívajte sa na myšku. Mali by ste ju vidieť tu. Hej? Vidíte moju ruku, vidíte moju myšku. Ja tú kameru mám 5x500 páskov, takže ju ťaľ nepohnem. Je to katastrofálna kamera, idem kúpať novú. Ale. Reálne, keď myšku nedržím, teraz sa dívajte na tú ruku, tak toto robí
Počkajte, budeme mieriť na nejaké miesto. Napríklad na miesto... Tu je hlava, hej? Toto je vaša hlava. Tuto. Takéto vzdialenosti. Môžete si všimnúť, že keď tam k tomu pôjdem, tak naozaj tam je hlava, hej? Teraz dám len tlačidlo a vystrelím 30 nábojov. Dívajte sa, čo to urobí. To ste už asi niekde videli, hej? Dívajte sa. Sedmičku. Opačnú sedmičku. A moja sedmička je takto, hej? Hej, tak. Hej, dívajte sa, aká sedmička. A teraz spolu počítajme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nábojov. Máme? 7 nábojov. Teraz vám ukážem, ako sa strieľa s patternom. Respektíve, hovno. Ako sa strieľa s recoil kontrolom. Rozdiel však. Toto je moje recoil control. A toto je obyčajný len pustenie. Máme? Máme. A teraz mi ešte povedzte takú jednu logickú vec. Na ktorú rič, respektíve na ktorú rič, vám je takáto mikropriestor, takýto mikropriestor trafiť, takýto mikropriestor, keď vy potrebujete tým falloutom pokryť čo najväčšiu, ale presnú oblasť. Pretože vy neviete, kde z tých 30 nábojov stačí jeden náboj do hlavy z AKčka a zabijete. Tak keď pustíte 30 nábojov, tak potrebujete pokryť čo najväčší priestor, ktorý ale ovládate na to, aby ste ho zabili. Je tak? Súhlasíte so mnou? No. A teraz. Ako to urobiť? Úplne jednoducho. Fór je v tom, že ja ťahám myšku len do dola. Len do dola. Žiadna ľava, žiadna pravá, žiadna bočná, žiadna sedmičková, žiadna ľava, pravá strana. Pretože pokiaľ by som držal ten pattern, tak ja nemám šancu vôbec týpka trafiť. Keď ja idem na stojaceho týpka, ja konkrétne nefulautím. Strašne málo fulautím. Keby uvidíte moju hru, tak väčšinou dávam čisté hlavie. To vám tu potvrdí, vám tu... Strašne veľa ľudí vám toto potvrdí, že ja proste hrám čisto na aim proste. Ja som aimer, ja som životne bol fullouter, to je get right. Ja som skôr scream, by som tak povedal. To ste mohli vidieť pred chvíľkou, čo som tam dorábal, tak to je väčšinou môj štýl. A v podstate, keď ten typek beží a vy urobíte, ty vole, mi tu zavádzajú, mi tu tie patterny. Vy urobíte toto. Hej. Pardon. Tak v podstate to urobí to, že ho to naháňa. Hej, dívajte sa. Dajme tomu, že táto čiara... Čakajte. Táto čiara... Ja sa to pokúsim trafiť celé, presne. Tak sa dívajte, hej. Tam je jeho hlava. Takže ja začnem túto. A dívajte, čo to urobí. Hej. To dole, dobre, ty kokos, normálne. Až tu som začal spraviť normálnu čiaru, hej. Keď ho chcem normálne... Ty kokos, som to prestrieľal na druhú stranu. To ste vychytali. Dobre, tak znova. Nemám naboje. Zhruba triafam do hlavy bežajúceho týpka. Všimnite si, že by som to niekde robil do prdele pattern? Všimnite si, že by som to robil niekde pattern? Však to sa nedá urobiť. Čo urobím? Koľko za on to ide? To nemáte šancu urobiť. Pretože proste to ten mozog nepochopí vôbec. To proste sa nedá urobiť. A je to úplne zbytočné. Vy potrebujete naháňať ho v tom behu, ako on beží alebo sa pohybuje. Väčšinou každý dneska čo urobí, tak urobí to, že vás vidí, praví doprava, doľava, čupne si. Alebo si každý deň praví, čak si čupne. Vy potrebujete urobiť toto. To je všetko. Žiadne strašne veľké vedy tam nie sú. A teraz ako to urobiť? To tu ostane? Neostane. Dobre. Ako to urobiť? Ešte raz. Toto potrebujeme vidieť, hej. Toto je 30 nábojov bez spray kontrolu. Ako môžeme vidieť, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nábojov. Takže, teraz potrebujeme vedieť, koľko nábojov vystrelíme, teda za aký čas vystrelíme 9 nábojov. Hej, tak ideme počítať. To bolo 9 nábojov. To bola asi sekunda a pol. Pocitovo je to toľko to. Čakajte, ja skúsim teraz vystreliť 9 nábojov, hej. Nebudem sa dívať. Čakajte, skúsim vystrieť 9 nábojov. No, vystrieľal som 11. Musíte sa naučiť ten feeling, že kedy naozaj, respektíve ten pocit, že kedy naozaj vystrieť tých 9 nábojov. Tých 9 nábojov je tých, ktorí dvíhajú cross.
9 nábojov je tých, ktorí robia toto. Potom to už ostáva hore. Všimnite si. Ja vôbec nehybem myškou. Vôbec nehybem myškou. Všimnite si to znova. 9 nábojov vás vlastne vyhodí do hora tým crossom a potom to už ostane. Potom to už môžete mať ten cross, môžete mať tú myšku a nemusíte držať. Počkajte, ja vám to ukážem takto, ako to funguje. Ja si bydnem, že... Mám niečo na ičku? Mám, tyhle cross. Aký veľký. To čo je Y? Dobre, tak dám si, že bind, Z-ko, plus shoot. Nie? A tak to bolo? Koľko sa som začnete, som to snáď nebindoval. A tak? Teraz som strieľal cez klavesnicu. Hej. Hej. Teraz si čupnem. A znova. To isté. Nie je v tom rozdiel. Logika, čo vám tu snažím vysvetliť, je to, že tých 9 prvých nábojov je tie, ktorí ten cross hádžu do hora. Hej. A ja vám teraz ukážem, ako sa strieľa vlastne s tým kontrolom, tým sprayom. Tých prvých 9 nábojov potrebujete dať do dola. Takže tých prvých 9 nábojov potrebujete dať do spodu, ťahať myšku do spodu k sebe, ale iba kúsok. Len kúsoček. To je vlastne tento pohyb. To je vlastne tento pohyb sem. Kde jakačko? Tu jakačko. To je tento pohyb dole a potom to už len držíte. A on to už samé bude proste robiť taký ten väčší rozptyl. Toto je vlastne najdôležitejší pohyb na celom tom, na celej tej veci. Tento. Vy vôbec nepotrebujete strieľať do tohto jedného miesta. Vy potrebujete pokryť čo najväčšiu priestor a na diaľku sa nefallouti. Na diaľku si buď čupnite a potom pustíte fallout a sa modlite, alebo si normálne zajmite a spravte toto. Toto je hra. O tomto je tá hra. Hej, respektíve, takto. A žiadne abo. A žiadne proste, že na diaľku takto. To je blbosť. Dobre? Takže znova. Prvých 9 nábojov, ktoré vlastne ten cross dávajú do hora, respektíve ten aim, tak vlastne potlačíte k sebe tú myšku a potom to už len držíte. Potom to vlastne len držíte. To už je len o tom tréningu, to už je len o tom feelingu na tých botoch proste, na tom strieľaní, na tom všetkom. Pozrite, hej, choďte niekde na stenu, ja to treba mať kdekoľvek, na zvojke, na čomkoľvek. Hej. A idete. Toto je vlastne kontrol a toto je bez kontrolu. Že jediný for v celom tom recoil kontrole je v tom, že tú myšku berete iba do dola. To je všetko. To je naozaj celé tajomstvo celého toho recoilu. To vám povie každý. Vy vlastne musíte... Pardon. Vy vlastne musíte namriť na tú osobu najskôr. Hej. V tom je ten for. Namriť na tú osobu a až potom začať strieľať. A ja vám garantujem, že keď nameríte správne, tak ten recoil control ani nebudete potrebovať. Vám stačia 3 náboje, 4 náboje. A automaticky mu trafíte hlavu. Keď nameríte na hlavu, vystrelíte takýmto spôsobom, stačia len 3 náboje. Jeden náboj stačí. To dáte hlavu. Hej? To je všetko. To je celý aim control, chalani. Žiadny pattern, žiadne bullshity, žiadne takéto veci. Tak sa nestrieľa. Najdôležitejšie na Counter-Strike je nameriť na neho. Až potom je dôležité robiť nejaké patterny a takéto veci. Nechcete robiť to, čo robí Gedraid a Freiberg. Na to nemáte absolútne, na to má len Gedraid a Freiberg. A hlavne to vôbec není dobrý štýl. Hneď sa hento snažiť učiť, pretože proste ten pattern oni ani nerobia sami. Oni to proste robia len takto, no. Že som šiel troška doľava. To je všetko. Takto je to do dola iba. Čekajte, nemám náboje. Takto je to iba do dola. Hej, takto je to iba do dola. Takto je to troška doľava. Keby ťa trošku myšku do dola, hej? Zdívajte. Hej, troška rozdiel. Nič ale veľké. To je všetko. To je úplne chalani celé tajomstvo, strašné tajomstvo toho kontrolu sprayu. Na M4 je úplne podobná. A M4 a 4, s ktorou teraz ja napríklad hrám, tak ja napríklad s M4 a 4 som teda začal hrať, len tak randomne som skúsil a celkom z neho dávam hlavy, tak ja s ňou aimím.
Ja s ňou vôbec pomaly skoro vôbec nepúšťam full out. A to, prečo sa vy vlastne čupnete, prečo sa ľudia čupujú, je kvôli tomu, že dívajte sa. Pretože vy ako... Takto, ak vám to mám vysvetliť poriadne. Vy ako... Čakajte, poviem si to takto. Takto vystrelím v stoji. Takto vystrelím v čupe. Tento rozdiel, hej, medzi týmito dvoma nábojmi, respektíve dierami, vlastne tým čupnutím nepotrebujete urobiť myškou. Vy keď si čupnete, tak mu zhruba mierite v stoji, mu zhruba mierite tu, neviem, čo ma vidíte, tu mu niekde mierite do hrudníku, áno, lebo tu má vlastne, takto, on má vlastne, tu má hlavu a tu má niekde hrudník. A teraz vám niečo ukážem, hej, vedľa toho. Ja som myšku ale neposúval do dola. Neposúval som myšku vôbec, ja som ju držal. Takže vy keď si vlastne čupnete, tak urobíte to, že vlastne všetky tie náboje idú stále do hlavy. Prečo nie je dobré si čupnúť na Global Elite? Viete prečo? Len taká otázka, či viete, len tak, či pozorne počúvate. Skúste zapojiť hlavu. Prečo na mojom ranku, alebo v mojej lige, dajme tomu, nie je dobré... Väčšina ľudí si nečupne, úplne väčšina ľudí si nečupne, len tie lámky, ktoré sú tam buď vybustované, alebo úplne malý halus. Skúste mi napísať chalani do chatu, že prečo si myslíte, že je nevýhodné si čupnúť na tých vysokých ránkoch? Kvôli hitboxom, bo miera je brucho. Bum hlava. Instant hlava tých chcú vybeňovať. Vidím, že ma počúvate, to si cením. Som aj rád, že sa zapájate, chalani. Ale odpoveď ste netrafili ani jeden, pretože čo keď si čupne on? Čo keď si čupne aj on? Čo sa stane? Dám takú otázku, hej, teraz. Hej, takto. Dám teraz takú otázku dobrú, hej. Tu je hlava. Tu je brucho. Situácia je následná. Vy stretnete týpka. Ahoj, Serus, ako sa máš? A teraz on sa rozhodne, že vás chce zabiť. On príde. Namierí si sem. Pustí full auto a čupne si. Hej. On si čupne. A strieľa vám na hlavu. Lenže vy keď si čupnete tiež, tak kam strieľa? No strieľa nad vás. On strieľa nad vás totižto. Pretože ten pattern vlastne, respektíve ten spray control robí to, že vy keď si vlastne čupnete, tak ako keby ste vlastne urobili ten pohyb do dola. A on keď si čupne, vy keď si čupnete a netrafíte ho, on keď si čupne, neskôr po vás, tak vy strieľate nad neho a ja vám strelím priamo do hlavy. Chápete? Jasne, super, Pavok, priam si ťa. Na Smurfe si ťa priam 100%. To je absolútne bez debaty. Ja mám svoj main account tam, kde mám sa príjmať nie kvôli egu, ale kvôli súkromiu, lebo tam mám len svojich ex spoluhráčov, mojich priateľov, kamarátov a takýchto ľudí, takže. Takže na main si vás nepridám, ale na Smurf určite áno. Tam vlastne, to mám vlastne kvôli ľuďom ten Smurf, tam ja. Nie ten Smurf na nič. Konkrétne to. Takže chápete, chalani? To je celá logika toho, čo som vlastne... Prečo vlastne ten pattern je bullshit? Prečo ten pattern proste sa nesnažiť učiť? To je zbytočné. Radšej sa naučite, namiesto zasraného patternu, ktorý v živote nevyužijete, a namieriť na presne určitý bod. Super, Pavok, ty si môj najväčší kamarát. Ty si môj úplne najväčší kamarát, čak ty si skoro jak Spider-Man. Ty si vlastne super Spider-Man. Nie, vlastne ty si iba super Spider. No, keby si bol ešte men, tak porozmýšľam. Takže chápete? To je úplne celá pointa toho zastraného patternu a týchto vecí. Hej? A hlavne na globalite nemáte šancu si čupnúť.
To je jedna situáčka možno z desiatich, kedy si naozaj, že ak čupnite a flaučite. Tam väčšinou dostanete takú hlavu, že neviete, ak sa voláte. Tam padajú jedničky, dovidenia. Tam fakt, tam sa hrá na centimetre proste, úplne šialene. Takže tak nejako.